Tak ahojte, vítajte pri ďalšom videu o cestovaní do USA. V tomto videu vám prezradím a poviem, aké ubytovanie, alebo respektíve cez koho som mal letenku, aké som mal ubytovanie, čo ma čakalo na colnici, čo ma čakalo na prestupe v Istanbule a ako som sa vlastne dostal do Budapešti a koľko ma stálo parkovné v Budapešti na 8 dní. Toto všetko sa dozviete v dnešnom videu. Ako som spomínal, ja som teda cestoval autom do Budapešti, takže som musel auto nechať 8 dní na nejakom parkovisku, keďže som nemal nikoho, kto by ma zobral. Najlepšie je určite ísť tak, že vás niekto zoberie, ale zase, aby mali ísť niekto pre vás a zase naspäť, tak takto ma to vyšlo asi lacnejšie, ako by ste mali dávať niekomu dvakrát peniaze. Pokiaľ je to rodinný príslušník, tak samozrejme, že sa to oplatí. Ja som bol teda na parkovisku Hispania Parking, sa to volalo, dávam sem nejakú fotku, dávam sem nejaké Google mapy, kde to je. Majú dobré hodnotenia, je to o pár euro drahšie parkovisko ako najlacnejšie parkovanie pri maďarskom letisku, ale malo dobré hodnotenie, je tam transfer na letisko, je tam transfer z letiska, keď priletíte, tak im zavoláte, že ste na tom bode, kde vám vysvetlia, kde máte potom počkať a myslím si, že za tú cenu, myslím 36 € som platil za to parkovanie na 8 dní, respektíve na 9. deň ráno som sa vrátil, tak si myslím, že je to super s tým, že keď prídete, tak vás odvezú na letisko a keď priletíte, tak zavoláte a pre vás prídu. Takže ako fajn cena podľa mňa, keď to zrovnám takto s Viedňou. My sme boli na Silvestra vo Viedni ešte minulý rok a tam sme platili za 4 dní na parkovisku vo Viedni sme platili 75 €, takže tam si môžete porovnať, že 9 dní versus 5 alebo 4 alebo 5 dní vo Viedni. Teda musel som kúpiť samozrejme diaľničnú známku, Slovensku som mal, takže diaľničná známka ma vyšla nejakých 20 €, 10-dňová a zrovna keď som sa vracal, tak nasledujúci deň bolo 10 dní, takže som to úplne super využil túto diaľničnú známku s nejakými poplatkami, teda 20 €, diaľničná známka, parkovné ma teda vyšlo v Hispánii na 36 až 38 €, presne presnú cifru neviem, 15 500 forintov, tak si to môžete preložiť do konverznej meny, koľko to je aktuálne, keď sa pozeráte na toto video, pretože samozrejme z mesiaca na mesiac sa tá mena trošku mení a lieta to, takže 15 500 forintov, lepšie povedané. Takže ma odviezli prišiel som tam, zaparkoval som, vypísal som predtým ako som tam prišiel, tak som si musel rezervovať toto parkovanie. Tá rezervácia je bezplatná, len sa rezervujete, že prídete, o ktorej hodine prídete, o ktorej hodine, koľko dní tam nechávate auto a o ktorej hodine budete odchádzať. To si pozriete, kedy vám letí lietadlo. Ja som išiel 3 hodiny som prišiel pred check-inom, alebo teda pred odletom. Povedal som, kto som, on už to mal v systéme, lebo vedel, že prídem na 6. Vypísal mi faktúru, som zaplatil vtedy. Pýtal sa ma, či chcem zaplatiť hneď, alebo keď príde, môžete zaplatiť až keď prídete, je to na vás. Ja som to zaplatil hneď. No a potom vás vlastne odvezie, dávam papier, kde máte nejaké inštrukcie, kde keď priletíte sa máte dostaviť, ale to vám ešte vysvetlím. Takže som to zaplatil, dostal som papier, auto som odparkoval, zobral som si veci, on ma takou dodávkou väčšou doviezol, sám som išiel, doviezol ma teda na letisko k odletovej zóne číslo 7. Odletová zóna číslo 7, tam mi povedal už pri tom vypisovaní, keď som prišiel do tej kancelárie, tak mi vysvetlil, že keď priletím, tak pri tej zóne, keď budem stáť, tak zavolám, že som proste pri odletoch, nie pri letoch. Keď priletíte, tak ja som bol pri odletoch, som sa tiež odžubal trošku. Zavolal som, že som arrival a to sú prilety, ja som mal ísť pri departure a to sú odlety, takže tam som počkal potom, číslo 7 a on prišiel za nejakých 15-20 minút, zhruba za 15 minút prišiel na aute pre mňa, takže úplne super. Spokojný. Chcel som teda potom spoločnosťou Turkish Airlines. Turkish Airlines ma vyšla letenka na 550 € mimo sezónu, teda november 2024 ma vyšlo z Budapešti let do Miami s prestupom do Istanbulu. Prestupom v Istanbule, kde som mal hodinu 50 prestup na let do Miami a naspäť. Takže je to aj spiatočná letenka 550 € hore dole. No a v cene letenky teda bolo aj príručná batožina do 8 kg, nejaké rozmery.
bola 2 podpalubné batožiny, 2x23 kg som si mohol zobrať na jednu letenku. Takže ja som mohol mať 2 23-kilové batožiny, ale samozrejme, že som mal len jeden, ten M-kový kufor som si zobral, ktorý mal 15 kg, takže keď som išiel naspäť, tak mal 15, tam mal 12. Tak mne to úplne stačilo na to, čo som tam bol ten týždeň, tak úplne v pohode, ale môžete mať 2x23 kg. Prestup bol teda v Istanbule, ja som išiel teda na check-in, skontrolovali, ešte tieto kontroly vás budú asi zaujímať. Veľkú batožinu normálne dali do lietadla, už mi dali letenku aj keď prestupujem v Istanbule, aj do Istanbulu, aj do Miami, čiže ja som prestúpil v Istanbule a hneď som išiel vlastne na gate do Miami. Povedali mi, že teda veľkú batožinu bude mať až v Miami, takže to bolo také pre mňa, že uvidíme, aká je Turkish Airlines aerolinka. Ale super spokojný, všetko dopadlo tak ako malo. V Miami som dostal potom batožinu, všetko úplne v poriadku. Takisto naspäť, keď som letel z Miami do Budapešti s prestupom v Istanbule, tak mi povedali, že batožina bude v Budapešti. Takže som prešiel teda cez tú kontrolu toho ruksaku, kde vás prekontrolujú, prečekujú, či máte niečo nelegálne v ruksaku, čo ide do lietadla, alebo tak to poznáte, určite ste, väčšina ľudí už asi leteli minimálne raz. Takže mi prešasovali teda ruksak, musel som sa vyzuť, bosý prejsť cez takú tú bránu, však to poznáte tiež. No a potom som išiel teda na gate do Istanbulu. Prileteli sme do Istanbulu, a tam som znova išiel už len s ruksakom, teda na let do Miami. No a keď sme leteli do Miami, takže raz nám prešasovali ruksak ako normálne, keď sme išli, ako keby ste išli z Istanbulu hocikam inde, tam sme išli všetci. No a ešte, keď sme leteli do Miami, tak pri gate v Miami bola ešte zvlášť pre tých ľudí, čo idú do toho lietadla, tak zvlášť ešte kontrolovali estu, kontrolovali ešte pás, kontrolovali letenku a kontrolovali ešte raz ruksak. To mi prišlo také divné, však keď už nám raz kontrolovali ruksak, tak na čo nám kontrolujú druhýkrát, keď ideme do Ameriky. Neviem, či to boli let taký, že čo išli len nováčikovia, alebo len ľudia, čo často nelietajú, ale to asi nie. Proste do Ameriky to bolo takto. No a ešte predtým, ako som letel do Istanbulu, tak som išiel cez pasovú kontrolu, kde mi skontrolovali pás, pýtal sa ma, že kam proste letím, hovorím, že až do Miami idem a úplne v pohode ten colník alebo vrátnik, tak tam ešte predtým, ako som letel do Istanbulu, tak v Budapešti som dával pás tomuto colníkovi alebo tomu, čo kontroloval proste pás mimo Európskej únie. No a už nám prešasovali teda v Istanbule dvakrát ruksaky, už sme teda leteli, ďalšíkrát už len letenku trhali do lietadla, no a let 11,5 hodiny, som proste bol, prvý môj let bol taký dlhý, ja som mal najdlhší let 5,5 hodiny do Dubaja a toto bol taký najdlhší let aj tam aj naspäť, čiže tam 11,5, naspäť bolo menej, 9,5 hodiny, ale úplne v pohode, som to nejako prežil, ja nemám problém nejako obsedieť nejaký dlhší čas. V ďalšom videu vám poviem, toto už je trochu dlhé, v ďalšom videu vám poviem, aká bola strava v lietadle, koľkokrát bola strava v lietadle, čo nám všetko ponúkali a aké boli možnosti toho v lietadle a ďalšie možnosti potom, keď som priletel do Miami. Takže sledujte ďalej video a tešte sa na pokračovanie tejto série.